Adrenalin Weekend je spojenie veškerých extrémnych športov, adrenalinových atrakcií a našej jedinečnej Moto TV show, kaskaderskej show do jednej akcii. Mimo toho, že Adrenalin Weekend už len názvom evokuje to, že vlastne všetky adrenalinové športy a naša show je súčasťou tohto víkendu, tak celá táto akcia je v podstate kids friendly, tak to voláme, to znamená pre všetky vekové kategórie. Prospešná, máme tu naozaj rodiny s deťmi, s kočikmi a tak ďalej. Mimo toho samozrejme motorkárov, v podstate všetky vekové kategórie a všetci ľudia sú vítaní u nás na akcii. Každý si príde určite na svoje, pretože sú tu atrakcie ako je Panic Room, Zorbing, vodné bubliny, ďalej sú tu chalani z paintballu, z airsoftu, máme tu drifterov na autách, ktorí sú majstri a vicemajstri vo svojom umení, vo svojej profesii. Na svojich špeciáloch tu jazdia po celom agrokomplexe. Ďalej tu máme atrakcie ako je Hammer a limuzína zadarmo. Limuzína tento rok síce vypadla, ale Hammer tu bol, ktorý vozil takisto ľudí. Je to naozaj také veľké kvantum a množstvo atrakcií, že určite sa na niečo zabudol. Samozrejme, súčasťou sú aj motokári a tak ďalej a tak ďalej. Jednou z neoddeliteľných súčastí Adrenalin Weekendu je určite aj naša Moto TV show. Sú to vlastne standridery na motorkách a štvorkolkách. Standriding je v podstate kaskaderské jazdenie. Tým pádom tu máme naozaj špičku Slovenskej republiky, dokonca sme tu mali 2 slovenské premiéry v podaní Living Ramp a ich kaskaderské show na štvorkolkách, prípadne takisto standriderov na motorkách z Čech, ako bol Chmelda a John Standrider. Mimo tohto tu vystupovali aj naši chalani ako naše pevné zoskupenie a zostava, špička Slovenskej republiky v podaní Zdenko Rybár a Jan Jížak. Zdenko, takže čo teba viedlo k tomu, aby si začal robiť takéto veci na motorke a venovať sa k standridingu? Tak mňa uchvátilo jedno také video s jazdcom, ktorý sa volá Jorian Panomarev. To bolo tak 4-5 rokov dozadu, no keď som to videl, tak ako som si povedal, že toho sa musím aj ja naučiť. Tak to video to považujem za taký štart. Toto je moja 5. sezóna, čiže 4 roky a aj pár mesiacov. No a začiatky, no bolo to o mnoho nebezpečnejšie ako teraz, lebo keď chcete jazdiť už do pomala, už musíte mať niečo odjazdené, no tak v minulosti som jazdil najprv do rýchlosti, tak to bolo o mnoho nebezpečnejšie ako teraz, no. Tá motorka tvoja je nejak špeciálne upravená? No je relatívne dosť upravená, pretože so štokovou motorkou originál, čo sa predáva u predajcov, veľa toho spoločného nemá, jediné čo tam je spoločné s originál motorkou je motor a zadná kývka. A ostatné sú viac menej veci porobené konkrétne na tento štýl jazdy, ako sú padáky, zadná brzda, nádrž preklepaná alebo diera do sedačky, kopec iných vecí. Všetko tam musí byť spevnené, aby pri pádoch, aby to držalo, lebo klasické veci, čo sú na motorkách originálnych, sú z hliníka a duralu. Tie síce sú pevné, ale nevydržia toľko mnoho ako veci zo železa. Takže veľmi veľa doplnkov sa tam musí porobiť, aby to bolo funkčné a pripravené na tento štýl jazdy.
Stunt riding pro mě znamená všechno. Jezdím asi tak 3-4 roky a je to prostě super. Aké boli začiatky, keď si začínal a ako vyzerali tréninky, keď si sa učil tie kusky? No, tak jak kdy, ale většinou jsem byl furt na zemi. Je to strašně těžký sport. Vyzerajú tie tréningy teraz inak, keď si skúsenejší ako na začiatku? Tak jo, dělám složitější triky, už tolik nepadám a když zase spadnu, tak to stojí za to, no. Čo hovoríš na Adrenalin Weekend v Nitre? Super akce. Jednoznačně. Čo znamená vlastne pre teba tá motorka? Je to tvoj kamarát? Alebo je to pre teba hobby? Tak, obidve, ako keby. Chceš do budúcna jazdiť aj ako nejaký profesionálny závodník, že budeš v tom pokračovať? Určite. Mimo všetkých adrenalových atrakcií a naše Moto TV Show, ktorú som už spomínal, si tu ľudia mohli prísť na svoje v rôznych vystúpeniach. Mali sme tu samozrejme kopec súťaží, ako je napríklad súťaž v jedení hotdogov na čas. Človek musel za daný čas jesť čo najviac hotdogov. Samozrejme bol aj ocenený kopec rôznych vecných a hodnotných ciest sme mali nachystané od našich partnerov, ako aj od nás Moto TV. Takže naozaj ľudia, ktorí neprišli, môžu len ľutovať.